Ahojte, vítajte v tomto videu a dneska si spolu ukážeme, čo som si všetko kúpila v DM-ke alebo v drogérii. Bola som na drobných nákupoch, kúpila som si drobné veci, ako je pinzeta, žuvačky, sérum na rast, sprchové gély, krém, masku, niečo do záchodu a podobne. Tak poďme si to všetko postupne poukazovať. Prvým a môjim top produktom je sorbet textura alebo na hydratáciu pleti Garnier Vitamin C Fresh and Bright. Hydratačný sorbet krém, ktorý má veľmi zvláštnu konzistenciu, no rýchlo sa vstrebe a hydratuje pleť. Ako druhý produkt tu máme Indulonu, akožto krém hydratačný na ruky, s krásnou vôňou a veľmi príjemnou konzistenciou. Ďalej máme zväčšujúci Chili Bomb, veľa to pozná ako Juicy Bomb, balzám alebo nejaká hydratácia na pery, mikroihličkové sérum plus maska na pleť, na vyrovnávanie štruktúry pleti. Je to nejaká korejská značka, takže je to vyrábané niekde v Koreji, tak som zvedavá, aké to bude. Nejaká posilňujúca maska, 2 sprchové gély s vôňou. Na leto je veľmi skvelá vôňa s vôňou ananásu a citrónu. No a druhé máme krémový sprchový gel so sladko-ovocnou vôňou cmaru a citróna, takisto game changer na leto. 2 žuvačky z čerešňa mentol a druhé sú s čiernou rybezľou a nejakým mentolom. 2 cukríky alebo tvrdý cukrík na cmuľanie s vitamínom C bez cukru s prichuťou višne a citrónovej verbeny a druhé sú zo šalviou, čiže na hrdlo, keď začnem kašľať, na to budem pocítiť škriabanie v hrdle. Osviežovač do toalety, sérum na rast obočia a myhalníc so špeciálnym aplikátorom, ktorý si ukážeme za chvíľočku. Ďalej aj pinzetku s výborným hrotom alebo zakončením na vytrhávanie chlpkov. A poďme si teda vrátiť späť k tomu séru. Vidíme, že to má šteček pre dobrú aplikáciu na myhalnice alebo ku korienkom a keď to vytiahneme vrch, tak to má takú kefôčku s hrebienkom. Čiže všetko v jednom, praktické. Uvidíme, aké to bude. Možno dobre. A ako posledné máme aromatickú penu do kúpeľa Goodbye Stress s eterickým olejom z rozmarínu a extraktom mäty vodnej. To je všetko z tohto videa o nákupu, tak ahojte.